Napríklad Ferimu by som vytetovala kocky na bruchu. Ďakujem, to by som potreboval. Ono by sa rozsiahli, vekom to ide stále viac a viac. Ale takéto kocky, vieš? To by boli Rubikové. Dáma, ako je Zdenka, by mohla byť tetovaná, pokerovaná? Ja úplne súhlasím s pani Zdenkou, ja by som nepotetovala, pretože mne sa páči žena taká, ako je, bez tetovačky.